Cez aplikáciu na telefóne, keď PlayStation, keď si tam priva... Musíš si aj stiahnuť aplikáciu a prihlásiť sa tam je hra. A tam máš také, že payment method a tam si vyjde aká karta, tam vieš, že... Účet, áno, áno. Neviem, cez jaký tam máš e-mail. Fake? Nie, som čakaj, ty to potom pôjdeš. To som celo fake. Aký je pixel? Joj, no poď, a od druhého. No, jaj, poď. Yes, jaký gol. Yes. Ešte, že som mal boost ináč, koniec. Ja keby, že nemám boost, tak koniec. Tam... Jaký je oné. Stávam. Ani nie. Dobre. Je to... Nie, som to sa ešte... A, pekne. Máj. No, poď, poď. Mám. Nie, dušo. Oj, toto. Nevadí. Ja ty sa zbytočne tam vytačil dopredu. Tu na toto, zbytočne sa tam skakalo. Na vlastnú bránu si budeš strevať, vieš, keď logicky sa zamyslíš. Ja nevadí, čo pôjde. Ideš. Idem po boost. Môžeš robiť aj ten supersonic, bo ja sa stihnem vrátiť, takže... Jaj, to tam minulé som robil, ať to vyšlo. Nie, mám. Šťastie mám. Poď aj dribo. Nie, som ho chcel bumpnúť. Nie, to je ako šo... Dobre, to nie. Som vzadu. Mám, mám. Pôjde simka. To bude, aj štípať bude. No, yes. Oh fuck. Tyčka, doň ho tyčka a von. Dobre, tak som mu to zblokoval, ale to už nemám. Počkej, to mám. Dobre. Idem, idem. Nie, som skoro skočil. Či neskoro. Kebyže ho bumpneš, to mám, ale tak som nechcel riskovať, bo som videl, že... Máš, máš. Keď bumpne mu. Nie, som ho... Nie som ho bumpol, len som ho chcel rozbiť, a nebumpnúť. Nevadí. Tu som ho išiel bumpnúť, vidíš, a ja som ho... Lebo on išiel hore, ja som... No ja som chcel skočiť, ale tak som si... Neviem, som nebol si istý, či mám, alebo nemám, ale dobre. Idem. Hej. Ale však to rýchlo zješ, ne? No táto, dám si jeden zapis. Takí sú najlepší, takí normálni, a nie tí, čo takí nám padajú. A to dajaký taký, podľa mňa, on určite mal už tak nad tých 14 rokov minimálne. To taký ti napíše, lebo to ty, vieš, tí oni sú takí v pohode, že si aj zahrajú. Ale toto tie malí kidi, alebo taký, že 12 ročný, ty kokos a... No máš. Nie, ideš ešte skús.
Ideš, musíš mať. Dobre. Som vzadu. Dobre. Aj, som už išiel. Poďme dáme Fortnite, keď doješ, hej. A poďme dáme ešte roku. No. Aj, ja si zatiaľ aj možno dáme. Kreatívy, sa rozohram. Nie, kreatívy si dám. Výbosa sa zapne automaticky. Tiuj, teraz sa bosa parky, ale to druhé už nie. Máš pekne, pekný blok a mám. Go. Nechaj, nechaj, nechaj! Aaaa, ja by som to mal. More, si mi to vyžadal teraz. Pozeraj. To si ma odžúval. Počkaj. To ja... Jak sa teraz? Som začal... Nekončím. No a? Ale však aj dušo včera, keď u nich boli, tá čo? No... Jasne. Ja sa poviem, že... Aj. Čo mám s nimi robiť? Tam... Nie, možno. Čo mám robiť akože? S to tým malým ja sa mám dorozumieť. Ja by ja aspoň mu rozumiem, to zase mi dajak pohrať. Nie. Nerozumiem ani prd. Ani mu nevysvetliť, aspoň keby on rozumel, vieš, že ty nerozumieš, ale on teraz išiel na parky. What the set, chlapec. Vieš, bo keď ti rozumie, to aspoň vieš, za čo vysvetliť, ak to nie je to. Ide dušo. Aj mi peťku. Ale bom. Good. Mohol si dvinúť, nevadí. Dobre, dobre, dobre.